dotyka. Odsiel mu motor. No tak naskoč. Poď. Čo je to? Príbeh ruského pilota. Kto je ten pilot? No tak! Poručík Leonov. Zdorili sme sa, je dobrý. Takých bláznov potrebujeme. Ktorý obetoval a riskoval všetko. Riziko štartu vo schodu 2 so živými ľuďmi na palube je dosť vysoké. Američania plánujú vystúpiť do otvoreného vesmíru skôr než my. A to nemôžeme pripustiť. Sme pripravení riskovať. Aby bol prvý vo vesmíre. Pripravte sa. Štart! Tlak v komore je vyrovnaný. Začnite s výstupom do otvoreného vesmíru. Ruská kinopremiéra. Celá krajina sa na teba pozerá. Celý svet! Nechápem to. Čo je s tlakom? Cítil som úder do trupu lode. Buďte pripravení na všetko. Stačí malá iskrička a zhoríte zaživa. Joša! Joša! Prvý vo vesmíre. V stredu o 20:35 na Jojke.